Zajtra máme LEGO Star Wars update a vyskúšam spraviť Star Wars raketu v LEGO Fortnite. Tak uvidíme, ako to dopadne. Sme to. Čau. Toto dneska postavíme. Takže pokúsim sa spraviť obrovský tanier, čo mali tí Star Warsáci. Na to budú trebať aj 5 tie bloky. Dobre. Sa to rozbilo. Nemyslím, že to dopadne nejak veľmi dobre, ale nejak to dopadne. Sem dáme takto. By mohlo stačiť. Teraz musíme spraviť redok. Prečo neodpadli dvere? Dobre. Budeme bez dverí. Teraz tá najhlavnejšia vec. Treba spraviť stenu. Je to veľká gigant stena. Je extrémne nabúšená. Nereálne väčšia stena. Tam dám tieto. Tamto je viac giant. To bude fakt vyzerať brutálne. To bude vyzerať extrémne dobre. Trocha sa mi to prekvapá. Hej, Star Wars. Star Wars, hoď. Takto. Dobre, a teraz tá najťažšia vec asi. Echa. To nie je Star Wars. A zajtra môžeme dať LEGO oficiálny Star Wars porovnanie. Po môjmu to bude pecka. Okej. A potom ideme taký prelet, že sa pozrieme, ako toto loď, či toto divné Invisible pôjde. Ach, jaj, znovu Star Wars by mala byť pripravená na jízdu. Ja vyskúšam, či trysky by nepotiahli. Keby som dal dole trysky, malo by to fungovať. Trysky mali vymršť.
úplne naspamovať. Ideme vyskúšať to takzvanú loď. Dobre. Ja si dám volant niekde sem, aby mal dobrý výhľad. Alebo viete čo? Ja dám ten volant hore. Ja ho dám hore. Je extrémny vidieť. To bude extrémny vidieť. Takto a trysky. OK, postavil som tu mini Star Wars. Že počkať, jak to ešte tu bol. Shift. No. Tak. Teraz za ten motor treba naspamovať. Reálne naspamovať. Dobre, my sme v maximálne. Ďalej. Active switch, ja to skúsim dať. A možno... Yes! Ono to ide! Ono to ide! Star Wars! Yes, čekuj na to. To je proste umelecké dielo. Yes! Čekuj na to. A loď! Nie, odlietajú mi. Oni mi odlietajú. Ja sa na tom ešte chcem previesť. To je proste extrémne dobrá loď. Nice, kamo, ale kde tu bomby? Kvečko a ja som ešte zabudol na jednu vec. Aby to bolo rovnomerné. A teraz nie. Uj, je to. Nie. Za to. Dobre ľudia, až vás video bavilo. Budem rád za like, hlavne za odber a užite si. Jak užite, video už skončilo, čaute.